В игре все решает счет. Разгромный счет. Неожиданный счет. Предсказуемый счет. Какой бы ни был счет, букмекер Винлайн заплатит. Без вариантов. Movimiento la pelota, el Fútbol Club Barcelona que está en el círculo central con Luis Suárez poniendo el balón en juego. Comienza la penúltima jornada del Campeonato Nacional de Liga. Ahí está Marlon tocando Sina. El primer lanzamiento de córner del Fútbol Club Barcelona, balón al primer palo de cabeza Leo Messi, saque de puerta por encima de el larguero de la puerta de Javi Varas, sacará. Pero al margen del caño, ver el pase, porque había elevado la cabeza un poco, veía una posibilidad en el segundo palo, meter ese pase por ahí. La pelota al Lemos. Lemos tiene un gran golpeo. Ahí va Lemos, golpea Lemos a las manos de Ter Stegen. De hecho, ha hecho algún golazo este año. No en jugada balón para... Marlon, Busquets, petička na Iniestu a ten okamžite posíla dopredu Suáreza, ktorý nebol v offside. Luis Suárez ešte na Neymara, ten do prázdnej bránky. 1-0 pre FC Barcelona v 25. minúte. S tou petičkou na Iniestu, tuto je. Iniesta okamžite vyslal túto prihrávku do behu Luisovi Suárezovi a ten, aj keď mohol zakončiť, tak videl lepšie predsa len postaveného Neymara, ktorému stačilo upratať loptu do prázdnej bránky. Neymar. Teraz zasa kolmice na Suáreza, ten preloboval Javiho Varasa. Domáci sa nepoučili z 25. minúty. Tak nielen Real Madrid vyhráva 2-0, vyhráva aj Barca. Ešte raz skvelý Neymarov pás na Luisa Suáreza, ktorý s prehľadom vyriešil túto situáciu. Preloboval vybehujúceho Javiho Varasa. Jesse. Mesa. Ostrela spoza 16-ky. Zasiahol aj Marc-André Ter Stegen. Bolo to pomedzi nohy Samuela Umtitiho. 0-2 na pôde týmu, ktorý sa celú sezónu trápi a ktorý je iba v druhej polovici tabulky. A možno práve tá prehra proti Malage bude stať Barcelonu, respektíve neobhajobu majstrovského titulu. Mohlo znamenať majstrovské oslavy pre kráľovský klub po 5 rokoch. Teraz priamy kop Las Palmas. V 51. minúte 25 metrov od bránky Ter Stegen. Mal vychylenú mušku Ángel Montoro. V pravej strane voľný Macedo. Šanca Las Palmas! Umtiti stál pri žrdi, ale prerušil. Tak zrejme odpískaný faul na Marlona, ktorého potiahol La Ligy Deportivo Alaves. Teraz ale šanca Barcelony, spätná prihrávka na Messiho, ktorý netrafil bránku. Tak možno Aha, tak tá strela bola ešte Lemosom zblokovaná. To je už za nami Neymar. Teraz Umtiti sa mohol dostať do šance. Offside nebol Macedo. A teraz Jesse! Skvelé zasiahol Ter Stegen. Veľká šanca pre Barcelonu, ale je tu kontra Las Palmas. Boateng. Vigas znižuje na 1-2. Kde sa vzal? Tu sa vzal v 16-ke.
Skutočne nečakane sa tam objavil pri tejto kontre v útoku Pedro Bigas. Stoper. Gomez. Vysoké na Suáreza, ale na Neymara už nie. Druhý gól v tomto. Teraz sa na to pozrime, ako centroval Rakitic. Na tento center nedosiahol Luis Suárez, ale pri zadnej žrdi číhal Neymar a hlavou nedal šancu Javimu Varasovi. Efektná petička na Eldera Lopejža, ten okamžite centroval do 16-ky. Odíde Momo. Tento veterán to nemá na 90 minút a 4-1 pre Barcelonu. Neymar pokračuje v koncerte dnes. Asistencia ide na konto Jordiho Albu. V zápase ale nehral Neymar. Teraz si to vynahradil proti Las Palmas 3 gólmi a Messi míňa. Poza Biga sa vypálil